OK, takže čaute ľudia, to je nové videjko a dneska to bude na Dukloka a je to video zarábanie na YouTube bude ťažšie. Takže toto videjko je dosť dobré pre mňa, lebo ja chcem raz zarábať na YouTube, teda som to chcem skúsiť a aspoň sa niečo zistím o tom, takže dúfam, že sa vám to bude páčiť, like, odber, koment, už to poznáte a ideme na to. Obrovský advokát toho, Takže ideme na to. aby každý robil videá na YouTube. Pretože v tom, keď sa niekto z vás nájde, je to bomba, je to skvelé a v podstate je úplne na... No, ja to skúšam, takže dúfam, že vybuchnem raz a budem jak Duklok napríklad, takže idem ďalej. Tebe všetko, čo sa deje, či už je to od monetizácie po performance videí, myslím si, že teraz naozaj, čo sa týka organiky YouTube, OK, takže tam bude tam nejaká aj akože nejaké rady, takže to bude pre mňa akurát, takže uvidíme. je na tom najlepšie ako kedy bola. Zároveň kombinácia AI slopu a organiky nám to trošku kazí a o tom je aj dnešné video, hoši. Pozeral som toto Charlieho video ohľadom monetization change, čo sa vlastne teraz bude diať začiatkom roka 2027, konkrétne 1. februára 2027, kde YouTube začína sprísňovať podmienky na to, aby ste mohli zarábať z YouTube. Predtým ste Aj kámo. totiž to potrebovali 1000 odberateľov, 4000 napozeraných hodín za posledný rok, alebo 10 miliónov views za 90 dní na vašich shortoch. No ale keďže teraz hlavne YouTube dosť trpí na to, ako filtruje AI obsah, tak sa rozhodli jednu z týchto vecí sprísniť kvôli tomu, pretože naozaj skutočne kanálom, ktoré sú full automatizované AI-kom, nerobí až taký obrovský problém dať napríklad 10 miliónov views za 90 dní a takisto im nebráni nič urobiť vlastne toľko kontentu, že tých 4000 hodín za 12 mesiacov hitnú za dobre, že nie pár dní. Stal sa teraz incident, kedy jeden z mojich obľúbených Kámo, a to akože tí, čo nemajú AI, ale teda nemajú AI content, tak akože to bude trošku hard pre nich. kanálov na YouTube, Kurzgesagt, čo robí veľmi výborné dokumentárne alebo informatívne videá, bol flagnutý tým, že to je AI kanál a tým pádom prišli o značnú časť monetizácie. A to preto, lebo jedna Kurzgesagt animácia je extrémne kvalitná a fakt ikonická s tým, že veľa AI kanálov to začalo kopčiť, tento štýl, že tam naprdli tie epizódy. Akože vyzerá to dobre, tá animácia, čo to je, nepoznám tohto týpka, ale vyzerá to docela dobre len z týchto ústrižkov. A začali pumpovať obsah, čo vyzerá ako Kurzgesagt a omylom AI-ko YouTube, ktoré skenuje, čo sa týka AI-ka, flaglo ich, že sú AI. Čím samozrejme sa teraz dosť bojuje, vždycky keď je nová funkcia na YouTube, tak YouTube to zvykne dosť, to akože je historicky známe YouTubeom. Čiže jedna z prvých vecí, kde to chcú trošku obmedziť, je to, že zdablujú podmienky na monetizáciu. Čo znamená, že 1000 odberateľov ostáva, ale ponovom potrebujete 8000 napozeraných hodín za posledných 12 mesiacov a 20 miliónov views, alebo 20 miliónov views za posledných 90 dní na vašich shortoch. Charlie vo svojom videu hlavne poukazoval na animátorov, čo je podľa mňa vec, čo najviac dokáže vlastne uškodiť, pretože fakt skutočne urobiť ručnú animáciu a napumpovať. No, to robí napríklad Moon a akože on to robí dosť dlho, takže asi to je náročné, keď hovorí, že to robí celé dní kámo, takže a keď to akože niekto povie, že to je AI, to akože troška to zamrzí. Tak, aby sa toto s ňou stalo, je fakt, že neskutočne ťažký task. Či už sa to týka shortov, alebo práve tých hodín, skutočne ako jasné, za rok vieš vyprdnúť super content, keď sa ti dobre chytí, tak aj animáciu vieš už tak vybuchnúť, že urobíš tých 8000 hodín za 12 mesiacov, ale buďme k sebe úprimní, je to veľmi hard urobiť. Hej, keď No, to je akože. urobíte takéto nejaké videjko, kde kecate na kameru a postriháte to, tak je to určite o dosť menej roboty, ako robiť ručnú animáciu. Skoro si až malinko forsnutý do toho použiť AI a potom sa budeš báť, či YouTube ťa náhodou neflagne ako AI kanál. Je tu kopec profilov, ktoré tu dávajú nejaké rady, čo robiť, urobiť si sériu, raz za čas live streamovať na YouTube tak, aby sa tie hodiny čo najskôr vlastne Kamo, ja neviem rozprávať, akumulovali. Ako ono to znie strašidelne, 8000 hodín za 12 mesiacov, ale je to za mňa doable, pokiaľ skutočne vás bude baviť ten YouTube. Čiže pokiaľ vás Akože mi sa to teda baví. nebude Takže mohla byť aj pohode maybe. baviť YouTube, hej, nebude vás baviť tvorba videí, alebo sa v tom nejako nenájdete, je to úplne v poriadku, ale skúsiť by ste to mali. Toto sprísnenie fakt je... Dúfam, že sa v tom nájdem, skúsiť, som to skúsil, už to aj skúšam. Takže už len či sa v tom nájdem.
strašne dvojsečná zbraň. Áno, ono niektorí vlastne AI-kári môžu sa na to vyprnúť, lebo musia robiť dvakrát toľko roboty teraz v podstate, len záleží, koľko z nich bude to brať ako problém, pretože seriózne, toľko je automatizovaných kanálov, Big by o tom vedel rozprávať, je toľko automatizovaných kanálov, čo prdnú normálne každý deň kľudne 4 videá, aj 15 minútové, ktoré proste No to je to, napríklad ten teraz dával strašne dlho, kámo. Veľa videí, aj reakcie, aj normálne videá, proste každý deň tam dával aj 2-3 videá. Alkan, tento robí už asi strašne dlho, takže shoutout do Alkan. akumulujú tie hodiny a ten watch time a proste tie views na tých shortoch hlavne, že je to skoro až nefér, ale ja chápem, prečo to urobili. Lebo reálne zoberte si, je toľko AI slop kanálov, ktoré či už vytrhávajú videá z filmov a robia z toho nejaké AI Je, kámo, to je na TikToku furt vidím aj všade, kámo. krúcačky a pumpujú to normálne, že 12 ich denne hodia na tie shorty a tých 10 miliónov views majú fakt za týždeň. Pričom keď sa niekto snaží organicky robiť obsah, je to pre neho fakt extrémne náročné teraz sa uchytiť, pretože je viac content creatorov na YouTube ako kedy bolo. Aj čo sa týka Československa, no skôr Česka, na Slovensku ich až tak veľa nevzniká, ale je to vec, ktorá mňa osobne vôbec neprekvapuje, že YouTube urobil. No a prečo točím toto videjko? Táto zmena sa bude týkať ľudí, ktorí budú chcieť applynúť na YouTube Partner program od februára 2027. Čo znamená, že dovtedy ešte stále môžete splniť tie predošlé podmienky, takže ak niekto z vás má za sníček skúsiť zarábať z YouTube, alebo fakt akože do toho poriadne dupnúť, skúste čím skôr, hej, čím skôr tým lepšie. Ja by som veľmi rád videl nových kreatorov, čo idú bomby, fakt ako úprimne. Dúfam, že to budem ja. Keď ma budete odporovať, môžem to byť ja. Vážne. A ja vám budem za to vďačný. Ale zároveň pozor, pretože hej, tu sú aj nejaké kritériá, čo tu píše YouTube, že na čo bude dávať pozor. Hlavná téma kanálu, čo napríklad ako pri mne, ja som rád, že už dlho mám monetizáciu na kanály, pretože ja robím kamo asi 17 tém, hej, máme. No a ja si teraz budem skúšať, lebo teraz sú reakcie, akože, no reakcie a hry, to budú také dve moje témy. Možno niekedy nejaký vlog, ale to asi nemoc, akože že neviem, že budem do školy alebo niečo také, ale to až keď spravím face reveal asi, takže uvidíme. Máme tu PRD, máme tu tech, máme tu s vami smiešky a potom vždycky nejaké one-off videjka, čo si tu nejako vymyslím, ako napríklad toto. Najsledovanejšie videjka, čiže pokiaľ vaše najsledovanejšie videjko bude AI vygenerovaný Avengery, že došiel Tony Stark a bije sa s doktorom Doomom polonahy, tak asi to nebude najlepšie. Vaše najnovšie videá, čiže to bude riešiť aj váš spam toho najnovšieho, čo ste robili, takže skutočne si myslím, že bude dosť prísnené, keď to zacíti AI-ko. Videá, ktoré majú najväčší podiel celkové dobe sledovania, áno, vaše najviac watch timeové videá, čiže keď ste napríklad podcastový, tak to, čo išlo najlepšie si prezrie. Metadata videí, či neklickbaitujete, či máte miniatúry v poriadku, nedávate tam cecky a ríte a všetko toto k tomu popisy, či tam nedropujete NK. Opatrne, chlapci. A sekcia informácia kanálu, kde ja vlastne mám napísaný iba, že daj odber, takže fakt môžem byť rád, že už mám roky monetizáciu na YouTube zapnutú. A potom klasiky, dodržovanie community guidelines a tak ďalej. Čo akože sú celkom v šedej zóne, mne príde, že YouTube teraz dosť ako zmiernil, čo sa týka community guidelines, ale môže to byť dočasné, preto sa z toho až tak neradujem, hej, ale s vašim dovolením si dám za jeden bod /duklok. Ale ja nerozumiem prečo. Keď sú tieto české a slovenské guidelines, prečo tu ten update není, čo má byť od 2027. Ale to je jeden z dôvodov, prečo točím toto videjko, pretože skutočne na slovenskej a českej page partnerského programu není varovanie o tom update. Pričom keď to dáte iba do Google, dal som to iba do Google, tak on ten Google ti to už vypluje, že sa o tom vie. V slovenčine alebo v češtine ti to vyprdne, ale na oficiálnej stránke napoveda YouTube. To není proste. Čo je ešte väčšia paráda, že napríklad na konkrétnej stránke od YouTube, že for creators, join the YouTube partner program, tak tam to není, že vôbec. Partner with brands, engage your loyal fanbase a tieto veci, ale nič k tomu updateu to absolútne není. Čom tu sú ešte tie staré. Ach YouTube, ach jaj, bože môj, lebo skutočne ako ja si viem predstaviť, YouTube Classic. predstaviť, že vzniklo viac AI kanálov než organických kanálov a vlastne YouTube iba platí ľuďom, čo robia AI slop viac ako normálnym kreatorom. Je to viac ako pravdepodobné, pretože existuje fakt pomaličky nová demografia ľudí, čo normálne sadnú za tú telku, hlavne starší,
pustia tam nejaký AI dokument, čo 3/4 z toho, čo je v tom AI dokumente, ani nemusí byť pravda, a iba to proste binge watchujú, lebo si myslia, že vlastne sa niečo dozvedeli, aj keď väčšinou z toho môžu byť chybné informácie, čo sú od AI, vieš. Zároveň iba chcem upozorniť, že YouTube má históriu toho, že ľuďom aj odoberajú preč tie partner programy. Čo znamená, že keď vy teraz dáte speedrun do konca tohto roka, že si dáte ten YouTube partner program a od nového roka nič nevydáte, oni zvyknú robiť aj to, že vám zoberú ten partner program. No tak to je celá kúkt, kámo. Hej, čiže vy keď To niekomu zoberú. dáte teraz tých 4000 hodín alebo 10 miliónov views na shortoch a 1000 odberateľov, vo februári budete menej aktívni, nič nebudete vydávať a oni sprísnia tie podmienky, môžu vám to dať preč. Hej? Čiže No tak kámo, predstav si, že kámo, ako tu akože grandí 10 miliónov views, 1000 sledovateľov a napríklad nemôže vydávať, že má školu napríklad alebo niečo, alebo chodí do roboty, alebo ja neviem, proste niečo a proste mu zoberú monetizáciu, tak to by bolo dosť kúkt, kámo. Unlucky dosť. že robím toto videjko preto vás trošku tak namotivovať, vy čo chcete robiť YouTube videá, že fakt, že dúpnuť do toho No, skúsim. Díky Duklok. poriadne. Napozerať si nejaké storytelling stratégie, zamyslieť sa na to, čo vás zvykne huknúť na tom YouTube a myslím si, že budete OK. Storytelling Reakcie a hry ma bavia, takže to aj natáčam. Takže asi pohodičke. stratégie hovorím preto, lebo YouTube dosť teraz funguje na tom watch time, to všetci asi viete. Dúfam, že budem mať veľký, prosím. A čím viac ľudia dokúkajú vaše videjko, tým lepšie, tým skôr budete mať tie hodiny. Takže ja vám budem držať palce. To sa Díky. tak asi robí, jo, sorry. Budem vám držať palce a ďakujem krásne pekne za 961 000 odberateľov, hoši. Craziness. Peter je skoro dole, hoďte odber a vidíme sa pri ďalšom videjku snáď menej depresívnom. OK, tak dajte odber Duklokovi. Neviem, či mu to niečo pomôže, ale nevadí. Takže dajte like, odber aj mne a koment. Dúfam, že sa vám takéto videá páčia, akože reakcie. A toto videjko bolo dosť dobré, akože naučilo ma docela dosť. A budem sa snažiť. A aute.